Tudum, tudum. Takže čaute, ja vás zdravím pri ďalšom videjku a dneska, ako ste si určite mohli všimnúť, tak je to z nového kanálu, ja som Tomas a takže si tu správne si na mojej adrese v novom kanáli, pokiaľ by ste počuli nejaký taký zachrypnutý hlas môjho videjka, tak je to kvôli tomu, že som troška chorý, ale ani to mi nezabráni v tom túto informačku natočiť, pretože chcem vám poskytnúť nové videjko, niečo nové na tomto kanále, čo sa bude točiť a podobne. Takže čo sa týka toho točenia, je tu Minecraft, CSGO a rôzne tieto nové tutovky, ktoré sú teraz v tomto dnešnom svete noviniek, plus nejaká tá spolupráca s nejakými tými youtubermi, čo sa týka Minecraftu a CSGO a iných vecí, už mám niečo dohodnuté. Takže super, že si dorazil, ďakujem, že že si taký aktívny sám, že proste podržal na to videjko, čo bolo predtým na kanále Dream TV a proste prídeš sem, takže ďakujem ti fakt veľmi pekne. Ak by ste chceli vedieť niečo viac, tak kľudne dajte, napíšte mi do komentáru, alebo potom sa so mnou nejak skontaktujte alebo na Google Plus a napíšte mi nejaký mail, aby ste chceli niečo vedieť. To je tak všetko, proste vítajte na mojom kanáli, začínam proste od začiatku, od znova, kde budú proste prichádzať aktívni sabovia, kde to proste bude žiť. Takže užívaj život a čauko pri ďalších videách.